Čaute u mojho ďalšieho videa. Dneska si ukážeme, ako si stiahnuť World of Tanks Common Test. Common Test znamená, že tam máme veľa zlatiakov, veľa peňazí a veľa tých skúseností. Prejdeme na stránku World of Tanks. Budete to mať pravdu, že v podpisku. Tu si nájdeme verejný test aktualizácie. Klikneme na to. Tak, ideme nižšie. A tu máme instalátor testovacího klienta. Takže to si stiahneme. Stiahuje sa to presne tak ako World of Tanks. Lenže nie je to v češtine. Takže potom keď sa nám tu bude stiahovať aktualizácia, tak proste dáme hrať, pripojíme sa na váš účet a proste ideme. Ale v tomto World of Tanks nemáte svoj vlastný účet, máte akože druhý založený, ale v tom pravom sa vám tie goldy a tak nepridávajú. Takže odberajte, lajkujte, prípadne komentujte, čau.